Vítajte v malebnej obci Bátovce, ktoré boli založené v roku 1075. Je to mestečko opradené históriou a krásou prírody. Pokiaľ ste milovníkom dobrého vína, tak neváhajte, mám tu pre vás jednu úžasnú nehnuteľnosť. Vstupte so mnou do tejto nádhernej priestrannej miestnosti, ktorá je obsiatá dizajnovými prvkami. Steny tejto budovy sú plné histórie a príbehov. Broker Consulting. Financie, reality spolu.